Praví sa, že nikde na svete nie je nebo bližšie k zemi ako v Tibete a nikde na svete nie sú ľudia bližšie k Bohom. Ďalším symbolom sú tie biele šály, čo vidíte, to sa volajú kataky. Tie kataky, oni ako používajú pri náboženských slávnostiach a tiež pri niektorých zvláštnych príležitostiach aj sa obdarovávajú týmto bielým šálom kataky. A toto symbolizuje slobodný Tibet, obklopený vysokými bielými horami. Takže toto mongolské krajiny, mongolské zeme, čiastočne bol občas pod nadvládou Číňanov, že rôzne sa to striedalo, ale vždy mali možnosť Tibetania žiť si podľa svojich tradícií, žiť podľa toho svojho náboženstva, podľa nejakých svojich ideov. Keď len tak voľne to preložíme, to znamená tí drahotám v lotose. Tu nebolo spomínaný lotos, aký má význam drahotám. Ale keď to trošku rozoberieme, trošku z toho tibetského hľadiska, tak on znamená... A práve ako uvidíme, aj keď sa budeme rozprávať o náboženstve v Tibete, tak práve vďaka tomu, že tí ľudia dokážu veľmi dobre žiť v takej symbióze, v súlade s prírodou, tak práve vďaka tomu aj na takomto akoby nehostinnom mieste dokážu a dokázali mandaly robiť. Na tých mandalách každá farba, každý obraz má svoju symboliku, že to nie sú len tak, že hoci nejak ako niečo namalujem. Tie mandaly môžu byť aj tak malované, ale môžu byť aj priestorové, sú robené aj zo zlata, zo striebra. Samozrejme musú ovládať celú históriu, 4 tibetské jazyky, retoriku, politické záležitosti, vlastne úplne všetko, aby v momente, keď bude pripravený, aby mohol prevziať teda vládu nad tým Tibetom. Mimochodom, ten súčasný Dalaj Lama je 14. A ako sme si hovorili, ten rok 1950... Mi poradili, aby nešiel do Pekingu, pretože je to pasca. Ešte v túto noc Dalaj Lama, prezlečený cez hory, ušiel do Indie. Pár dní na to Čína zaútočila na Tibet a začala... Zaujímavá história tibetská práve z toho dôvodu, že tibetská spoločnosť, tibetská kultúra je považovaná za jednu z najoduchovnelejších kultúr v súčasnom svete. No a práve tento oduchovnelý spôsob života bol aktuálny až teda do minulého. Bola aj tie modlitebné vlajky, môžem vám ukázať, takto vyzerajú tie skutočné modlitebné vlajky, pretože teraz už podobné vlajky vidíme, ale už to nie sú ako modlitebné vlajky. Buddhizmus, aj bon, nedá sa povedať, že sú to náboženstva v takomto našom ponímaní, skôr sú to nábožensko-filozofické smery. To znamená, že nespoliehajú sa na to, že bohovia nás zachránia, alebo bohovia nám pomôžu, aby sa nám žilo lepšie, že ako keby, že stačí si vymodliť, aby sme mali dobrý deň, ale skôr to vnímali tak, že celá práca... Tuto máme ako pohľad už na hlavné mesto, na Lhasu. Lhasa, to znamená sídlo bohov v preklade. A Lhasa leží po výške 3600 metrov, ale je obklopený 5000 metrov vysokými horami. Vidíme, že nie je to už tibetské mesto, ale je to čínske mesto. Lhasa má obyvateľov. Je zapísané v histórii tak, že na tom území žili nomádske kmene a teda stal sa takým zjednotiteľom tých nomádskych kmeňov. Zároveň priniesol mnoho reforiem. Praví sa tiež, že z politických dôvodov si zobral za manželky viaceré princezné, jedna bola tibetská, jedna bola čínska a jedna bola nepálska, aby sa to tu vytvorili. V centre Lhasy vidíme najstarší tibetský kláštor, ktorý bol postavený v 7. storočí. Tento kláštor Číňania nezbúrali, pretože tento kláštor dala postaviť čínska manželka toho prvého kráľa, čo bolo spomínané. A z toho dôvodu tento kláštor ostal. Ich počiatok siaha
Niekde sa spomína do 2. storočia pred našim letopočtom, niekde sa spomína 3. storočie pred našim letopočtom. Čiže tu sa nám tie údaje rôznia práve kvôli tomu, že vychádzajú tie údaje z mytológie a mytologické texty sú texty symbolické. Kde teda, keď človek pozná symboliku, tak dokáže vytiahnuť akoby fakty z tých mýtov, pretože v mýtoch sa nachádza vždy aj historický záznam, len iným spôsobom, ako sme vraveli, ako sme my tu na západe zvyknutí.